Kedy naposledy ste rozmýšľali nad tým, kým ste? Ak ste nad tým rozmýšľali alebo definovali si to v minulosti, tak kedy naposledy ste sa zastavili a pripomenuli si to, kým ste? Prečo chcem od vás odpoveď na túto otázku, na ktorú možno nevedia odpovedať filozofovia? No preto, lebo to považujem za jeden z kľúčových bodov k tomu, aby sa nám splnili naše sny, aby sa nám splnili naše túžby. Možno, že ste si párkrát uvedomili, že ste si dali nejaké predsavzatie, niečo, čo chcete mať inak, niečo, ako sa chcete inak správať, iné emócie cítiť, a inak zvládať alebo lepšie zvládať samých seba. Možno, že ste si tam dali nejaké materiálne sny a vízie. A možno, že ste sa k ním úplne nedostali. Buď to vyzeralo inak, alebo ste to nedosiahli v takej miere, v akej ste chceli, alebo ste proste stratili motiváciu. Postupne vám budem prinášať inšpirácie k tomu, ako sa pozrieť na samých seba cez rôzne optiky, prípadne cez rôzne úrovne, aby ste si lepšie zadefinovali vašu súčasnú pozíciu teraz, uvedomili, ako máte dynamiku vášho života, ktorú určuje dynamika vašej mysle, a čo ste schopní s tým urobiť, keď sa chcete dostať alebo získať to, čo máte v tých vašich snoch alebo víziách. A dnes by sme začali prvým, a to je, ako sa teraz vy definujete. Bez ohľadu na to, čo je správne, čo nie je správne, cez aké vrstvy optiky, neviem čo všetko, ale zamyslite sa nad tým, ako sa vy teraz vidíte. Kto teraz ste? Kto teraz si? Teším sa na teba v ďalšom videu.